hostí, respektíve domácich od breaku hostí vykúpil hvist Maroša Libiaka. Minút pred výkopom a doslova 5 minút pred výkopom, pretože hráči sa museli pripravovať v daždivom prostredí a prišla sem obrovská búrka. Ale všetko sa už napokon ustálilo, príjemný prospech. Domáci si musia dať pozor na faul, čistý zákrok od kapitána Andreja Domiňáka. Špiriak si pomáha rukami, ponechaná výhoda, pochválime aj túto výbornú prácu od Marka Sudimaka, ktorý to... Diego Sabino Neto. Sudimak. Príležitosť na tretí gól, na teraz odmietnutá výborným návratom do defenzívy. Strela spoza 16-ky od Špiriaka. Toto je v hre, Kmeťo môže pokračovať v útoku, ale pošmykol sa a toto je príležitosť na rýchly protiútok pre domácich. Dobrá prihrávka na rozbehnutého obšu. Lice Košíc, Tulanec futbalu Olomouci. V plynulej sezóne v Komárne 28 zápasov, 12 gólov. Výborná práca Sebastiana Naďa. Stále Sebastian Naď. Štyri sezóny strávil na Liptove, ale čo sa týka Vojtko. Diego Neto. Dobrá prihrávka, ktorou sa dostávali domáci do útoku. Vojtko pasoval na Neta. A zaslúžený potlesk pre domácich futbalistov. Netovi v poku pozornosť. Samozrejme Slovan pre svoje povinnosti a zápas 30 ročia dnes večer bude